Čaute, čušťu zdravie, Superxo, zavítajte pri ktorom dielu? No, Pri- sme na game. sme No, ešte pri na treťom tom istom dieli, serveri. ale na tomto sme prvý raz, hráme Counter Ja Strike. zabijam Cyberxosa, hi! A poďte morho, ty cykon, ty negar! Jolanda. What? Ale Ale parchon, tie lagy sú super, lebo... Au, tak to už nie je super. sa nedá hrať, keď to tak píše mne. Hello, Russian Street, tam nikam nepolezeš. Áno, akurát pri konci hry. Výborne. No tak videli ste, ako končí hra. Áno. A uvidíte novú hru. Až za 37, čiže Tak. zatiaľ Zatiaľ som späť. A nie, ať nejego si. Tak, čo zberu? Ale niga, jo, si nevšimajte. Je skill, hi! Svinia, kam utekáš. Po tomto videu by mal prísť na môj channel video z... čo to je Helvin bol? Niga. Video. Áno, z nig má rozhodné. Au. Keď máte jedno srdiečko, nezačínajte si. Dobro. Cikon spomeňometu. Cikon. To sa dá vôbec pomenovať? To je brokada, ty niga. Z blokady ide oheň, hej? Jo, No. Cyberxos! Stoj, teraz stoj! Svinia. Tak budem ho hitovať s tou zbraňou. You are nigga, man. Stoj, brokovnica, stoj! Ta brokovnica mi zdrhá! Niggas. Vážne, celkom pekne je to spravené. Fuck. Tak, všade ten TNTčka, aby sme len všetci vybuchli, nie? No, ne, to sú tiež také nigy. To sú Au, shit. On nie To je bol kto? To kto tam dal tie TNTčka? Niekto sa nudí a kúpil si RPGčko. No a čo už. Dúfam, že ho znova nestretnem. Čiže teraz si kúpime napríklad zbraň Combat Shotgun, hej? Mám zistiť, čím sa strieľa. Ja to nenatáčam, lebo som lenivý. Lebo toto nechcel hrať. Nigas 1, Nigas, Bigas. Svine ma zabije. I am the best camper in the world. Ale dobro... Bitches. Nenadávame. Je skill, sila má, A na Vianoce by mal prísť unboxing. Áno, ja si kúpim dve hry. Aké? CSGO a Dark Souls 2. Hej? Aj. Call of Duty Advanced Warfare, to je Cyberxos. Call of Duty Advanced Warfare a možno pre vás spravím unboxing na rámku od Jirku Kráľa. Musíme napríklad toto. Dúfam, že mi to príde. Ešte nejaká lama sa tu skrýva. Lama style, Really. Tam je vás jak na stav. Jak sa? Vítajte. To si spravil? Ešte zabijem to. Vítajte aj Strike. Prvýkrát skúsim brokadu a ty tak... Ty to na... Koľkých sme zabili? Už máme... Z 20 sa spálne na tom istom mieste. Dobré. Takže to bude sa tu robia killy. No hej, ten sa vlastne fajnovo vyrábajú kily. Vyrábaj. Prečo všetci máte v mene číslo? Lebo zakráše. Nie, Filip bez kráňova. Filip, pozdrav do videa. Pozdrav. Pozdrav. Myslíš, že vedia, že natáčam?
Viete čo, ja ho tou pištolkou ubijem. Pištolkou sa dá aj matiť. Ne, určite to nevedia. Ste vedeli, môžete prísť a si môj nepohľad. Že, ale pozri si chat. Vidíš, vedia, že natáčame tam vzadu. Dajte odber. To tebe nechce. Dajte odber na Cyber TV. A nekopírujem ten druhý Cyber TV, čo tam je. Ja to v neskôršom čase zmením. Si daj aspoň CyberSK. Alebo Cyberxos. Cyberliga. Prečo si nedal Cyberxos TV? Á, vidíte? Hm, A teraz to bude Cyberxos TV, ale už posledný raz to bude meniť. Koľko mám kilo? Už 14. A niektorí ľudia mi písali, že by sme si mohli spraviť spoločný channel. No. Potom by sme sa na názve dohadovali 3 hodiny. Jagosia Cyberxos. Jagosien Cyberphone. Jagosien Cyberxos TV. Jagosien negatív. Ne, Cyberxos je negatív. Akačko! Jo, zabijem ho ešte. Tak jaké je opäť to akačko? Jak máme nahrať toľko kilo, veď... Jak? To nepíše. Menčilák. Dáme ešte jednu hru. Dáme teraz mapu Rac. Čo? Rac. To je jedna. Jedna. Svinia. Keby... Nerob si reklamu. Prečo musíme ísť dál? A prečo si musím... Prečo si nemôžem robiť reklamu? Nie, prečo si musím robiť reklamu? Lebo si čurák. Prvý raz skúšam snajpu. Zabijú ma. Skúsime napríklad shotgunu. Svinia. Violandy. Kto ma zabíja? Nie! Jo, teraz. Dáme ešte jedno kolo s touto brokádou. Tak nikoho zabijeme. Skúsime dvojici Desert Eagle. To už dáva väčšie šupky. Kúpim si granát. Bo fuck the system. Dobre, nekúpam. Yes, to bolo nejaké... Máme málo tokenov. Ukázal by som vám aj najlepšiu zbraň. Ne? Je, kto tu dal? Cyberxos cipoha. Ej, a ja som ani nevidel, kam strieľam. Vidíš na videu, že som nevedel, kam strieľam. Granátko! Mám nové intro. Ktoré mu robil Johnny z Pilos TV. On iba prepisoval text. Robil ho. Ja ne. Robil Liga. Nie, granát, zabil ho. Yes. Ten granát je taký, to bylo prakticky stavíš kill a môžeš si kúpiť ďalší. Koľko stojí vlastne? 10. Tokenov? 2. Tak zabiješ tým dvoch. Yes, Cyberxos. Ja som mal málo HP. Chytaj granatbír. Granatbír byť fajný na raňajky. Tam vedú. Dobre. Cyberxos! Ty si. Yes. No, nečakáme. No, spam killer je. Zik. Ja sa tu nás zakempím. Keď hodím tu granát. Čo za menu? 0, 1, 2, 4, 5. Ty on sa postaví na granát, čo robíš prdel. Dávajte si pozor na M, je to hacka. A ja ho zabijem na prvý pokus, really? Áno, normálne si tu na zabele kilahu a sa mu... A že chápeš, ja som zobral granát, hodil som a on zomrel. No, tak granát bírom. Hej! To je granát bírom. Po nich strieľať. Skús hovnom po nich strieľať. Svinia to prežil. To je tak... Teraz si kupujeme iba granáty. Super, a to najlepší, to je super. Chytaj TNTčko, daj si na... Ale chápeš, že napriek sa preto postaví, to nič.
Meno hacker. Tak to bol asi hacker. Ja skoro vždy dám kill, keď žijem. A to je Koľko máš killov? Zabil som dvoch a dostal som speed. Nie, dobre. Speed mi vypršal. Okay. Stále TNTčko, teraz furt. No, to nebolo TNTčko, to bol granádír, ale... Na vás jedna sa. Hej, sme spolu, ide. Ty kokos, ja som ťa vieš, jak chcel zabiť s granátom, tu parchant. Sme spolu. Hej, sme spolu, jasné. To je granádír, to sú podľa ktorých je také nikdy. Ja mi tam hodím granát, vybehnú a dorazím. Teraz tu budeme kempiť troška. Teraz sa zahráme na také kempy. Už viem, kde, Vyžiracké kempy. už viem, kde si. Nevieš, lebo to... Kempíš? Fakt. Už viem, kde si. Ale ja som Madenčina. Tam si, vidíš? Vravel som, že viem, kde si. Ale ja som zdechol a Nechám končí hra a znovu toto video. ten granát som poslal. A rozmýšľame, aspoň mne napadlo, že by sme sa dohodli s Pilostvi a robili by sme sériu Cake Defense. Ale uvidíme. Dobre, toto bude koniec tohto videa. Čiže... Šus!